Moje meno je Juraj Šust, v kolegiu Antona Neuwirtha vediem semináre z morálnej a politickej filozofie a 5. rok vediem spoločenstvo Ladislava Hanusa. Festival Bratislavské Hanusove dni je mestský akademický festival o vzťahu kresťanstva a súčasnej spoločnosti. Chce ukázať, že kresťanstvo aj v dnešnej dobe má čo ponúknuť, že je intelektuálne príťažlivé, ak chce, že dokáže inšpirovať a provokovať nielen kresťanov, ale aj širšiu spoločnosť. Žijeme v kultúre, ktorá si myslí, že kresťanstvo nemá miesto vo verejnom živote. A cieľom BHD je ukázať, že práve že má, ale že nie je nejakou dominantnou retrosílou spoločnosti, ktorá chce druhých zmeniť na svoj obraz, ale naopak je inšpirujúcim prvkom, ktorý má čo ponúknuť, vie zdravo provokovať, vie byť intelektuálne príťažlivé, vie tých ľudí spojiť a možno, že ľudia z rozličných táborov zistia, že majú k sebe bližšie, než si navzájom mysleli na začiatku. Veľmi som zvedavý na to, ako sa nám podarí spracovať synoda o rodine. Zavolali sme vatikanistu Edvarda Pentina, ktorý príde z Ríma. Na festivale budeme riešiť Ukrajinu s Mikulášom Dzurindom a svetoznámym disidentom Miroslavom Marinovičom. A taktiež som zvedavý na to, ako vypali diskusia o oligarchie, o vplyve oligarchie na demokraciu s Alexandrom Tomským a Grigoriom Mesežnikovom. A osobne som tiež veľmi rád za našu filmovú sekciu. Podarilo sa nám získať film Sýrska láska o vzťahu dvoch mladých ľudí, ktorí sa spoznali v sýrskej väznici. Tento film bol natáčaný priamo počas vojny v Sýrii a som veľmi rád, že budem mať na Slovensku premiéru práve na BHD.